Marec nie je len mesiac, kedy začína jar. Je to mesiac, ktorý je venovaný knihám. Prvýkrát bol marec vyhlásený za mesiac knihy v roku 1955 na počesť Mateja Hrebendu, legendárneho šíriteľa knižnej kultúry. Práve on sa narodil a zomrel v marci. Pri tejto príležitosti usporiadala mestská knižnica besedu so spisovateľkou Renátou Matúškovou. Že tá kniha je taká z jednej aj z druhej strany. Ona tomu hovorí, že jak šampón. Prečo ste sa rozhodla písať pre deti? No, pretože vyplýva to pravdepodobne z mojej profesie, keďže som učiteľka, takže to je ten pravý dôvod, prečo práve deti. I keď tá cesta písania kníh pre deti je asi oveľa ťažšia ako pre dospelých. A kde čerpáte inšpiráciu? No, tak v prvom rade sú to rôzne archívy, knižnice, navštevujem obce, v katastri, ktorých sa daný hrad alebo teda nejaký kaštieľ nachádza, o ktorom chcem písať, navštevujem starostov, občas sa mi podarí dostať sa do obecných kroník, aj do takých starších, takže tam sú inšpirácie. No a samozrejme, klamala by som, keby som nepovedala, že aj internet samozrejme je jeden zo zdrojov. Koľko kníh ste už doposiaľ napísali? Tak doposiaľ som napísala 6 kníh, pripravujú sa ďalšie 2 a vlastne ešte ďalší projekt je tiež, dá sa povedať, že taký rozpracovaný. Takže projektov je dosť, no skrátka vieme, kde to zlyháva, sú to financie v dnešnej dobe. A myslíte si, že deti čítajú, alebo ako ich namotivovať, aby čítali viacej? S tým čítaním u detí je to v dnešnej dobe, keď je v podstate, môžeme to nazvať, že doba tabletov, telefónov, počítačov, veľmi ťažké. Samozrejme závisí to odo mňa v škole, deti, ktoré učím, teda ako ich motivujem, a taktiež by to malo záležať od rodičov. A rodičom by malo záležať na tom, aby deti čítali. Pretože tak ako moji druháci sú naučení, že keď s tým položím otázku, že teda prečo čítame, tak prvá odpoveď je, rozširujeme si slovnú zásobu. A to v dnešnej dobe, kedy deti medzi sebou veľmi málo komunikujú, je, by som povedal, že veľká vzácnosť, keď vedia, prečo čítajú. Cieľom tejto udalosti je poukázať, že čítanie prináša plusy najmä pri rozvoji jednotlivca aj kultúry ako celku. A je jedno, či ste milovník kníh alebo len príležitostný čitateľ.